dobu už pozeráš, tak pravdepodobne vieš, že jedna forma stretchingu väčšinou nestačí. Preto si na budúce zober niečo vyššie, na čom skombinuješ 4 druhy stretchingu v jednej sérii na hamstring. Najprv sa ale správne nastavme. Keď vyložíte nohu, tak vystrite obidve kolená. Nohu vyflexujte, aby ste dali väčší dôraz na hamstring. Pánvu vysadte a mierne sa prehnite v chrbte. Takto sa len mierne predklon a hneď budeš cítiť solidný ťah. Čím máš nohu vyššie, tým je to náročnejšie, preto si uprav výšku podľa svojich možností. Celú zostavu začne aktívnym stretchingom, kde zdvihneš nohu mierne nad prekážku a držíš 5 sekúnd. Vyhni sa takémuto záklonu a ohnutiu v obidvoch kolenách. Hneď po zdvihnutí tlač 3 sekundy vystretou nohou do podložky. Po kontrakcii urob 10 takýchto dynamických predklonov, kde ťaháš zadok dozadu a ramena dopredu. Na záver urob 30 až 60 sekúnd takýto statický stretching s pridanou váhou. Strany nezabudni vymeniť a rozvíjaj flexibilitu komplexne.